Na konferencii v Komárne predstavili jedinečný projekt iniciatívu občianskych organizácií, prostredníctvom ktorého na cintoríne evangelickej a reformovanej cirkvi vykonávajú kompletný prieskum. Práce sa začali pred 1,5 rokom. Odtedy viac ako 37 dobrovoľníkov strávilo na dvoch komárňanských cintorínoch 340 hodín, aby zachytili údaje jeho súčasného stavu. Fotia náhrobné kamene, opisujú nápisy na nich a zaznamenajú GPS koordináty miest posledného odpočinku. Náklady na prácu hradia z vlastných zdrojov. Miznú hroby. Považujeme za veľmi dôležité, aby sme vykonali úplný prieskum v danom období. A potom ten, kto by chcel neskôr vykonávať výskum v danej téme, bude mať k dispozícii databázu údajov, ku ktorej sa dostane bez problémov. Každý jeden hrob zdokumentujeme. Nachádzame tu naozaj nádherné náhrobné kamene, ale naše srdcia zovrie pri pohľade na rozpadávajúcu sa kryptu alebo zvalený pomník. Rozprávame sa s rodinnými príslušníkmi. Dozvedeli sme sa už množstvo zaujímavostí. Mnohé sme sa naučili o histórii Komárna. V histórii nášho mesta žiaľ existujú aj také okamihy, ktoré doslova potvrdzujú oprávnenosť existencie takýchto občianskych iniciatív. Jeden z týchto príbehov vysvetľuje, prečo sú na dvore kostola reformovanej cirkvi náhrobné kamene. V roku 1957 je v zápise presbyterskej zápisnice stať, podľa ktorej sa starostlivosť o cintoríny reformovanej cirkvi dostáva správu národných výborov. Nie len, že sa zmenil správca, ale v tomto období si množstvo hrobov privlastnili, ba dokonca ich aj ukradli. Je potrebné vedieť, že to nie je nič nové pod slnkom, že sa takéto veci môžu zopakovať. Po siahodlhých ťahaniciach sa vedenie zhromaždenia zhodlo v tom, že podaktore z náhrobných kameňov si prinesú späť z cintorína. A to sa aj udialo. Vybrali si 39 kusov spred roka 1790 vzájme toho, aby aspoň tieto mohli uchovať. Priniesli ich na dvor kostola reformovanej cirkvi. Komárňanská iniciatíva má byť vzorovým projektom a veria, že aj viaceré maďarské obce za hranicami prikročia k podobnej práci. Sprostredkujeme túto iniciatívu aj smerom k maďarskej vláde, tá potom zabezpečí zdroje na túto dokumentárnu prácu. Je skvelé, že tu už Komárňania vypracovali metódu ako na to. Komárňanskí občianskí aktivisti už odfotili 3500 hrobových miest a zaregistrovali údaje z nich. Na konferencii predstavili výsledky vykonanej práce, hovorili o výzvach, s ktorými sa stretávali a museli ich prekonať počas práce, ako aj o ďalšom zúžitkovaní výsledkov projektu.